krásny slnečný deň vám prajem. Sme veľmi radi, že ste sem dneska k nám prišli. Zišli sme sa tu preto, aby sme si teda spravili také krásne hudobné privítanie jary, by sme to mohli nazvať, lebo aj jar nám už klope na dvere. A teraz máme, dneska teda ideme zasi zasúťažiť, máme tretí ročník súťaže Žarnovické pódium. Ja vás tu srdečne vítam v tomto krásnom chráme hudby a umenia. Som rád, že už tretíkrát sa nám podarilo v spolupráci s mestom Žarnovica otvoriť tento tretí ročník súťaže kapiel základných umeleckých škôl Žarnovické pódium. Som rád, že ste prišli tento rok v takom hojnom počte. Prihlásilo sa nám 16 kapiel z celého Slovenska, dokonca jedna aj z Čiech, z Nového Jičína. Srdečne vás vítam. Som rád teda, že ste prišli. Ďakujem aj porote, že sa podujala aj tento rok hodnotiť vaše umelecké výkony. Dúfam, že sa vám tu bude páčiť, že sa vám bude dariť na dnešnej súťaži a že si to poriadne užijete. My sme kapela Limetka. Prišli sme vás zahrať zo základnej umeleckej školy zo Žarnovice. Naše vekové zloženie je 10 až 12 rokov. A hráme spolu ešte len vlastné piesne, ktorých je 6. A dúfam, že sa vám budú páčiť. A naša názočná bola Škola to dá. A naše dve súťažné budú Webová gorila a pizza. Dúfam, že sa vám budú páčiť, že si nám možno aj zaspiejete a že sa hlavne zabavíte. Raz, dva, tri, štyri!
tak by sme pristúpili k tej takej povestnej bedni, a síce k tomu, aby sme rozdali tri najvyššie miesta, a začneme už obligátne tretím miestom alebo bronzovou priečkou, ktorú sme sa rozhodli udeliť skupine Limetka zo základnej umeleckej školy v Žarnovici. Zjav, vynikajúca komunikácia s publikom, naučená choreografia, takže naozaj gratulujeme. Chcel by som teraz vlastne zavolať, lebo nám ostali tí, ktorí už sú takí trošku prezieravejší, dve kapely. Takže chcel by som tieto dve kapely k nám zavolať. Takže v prvom rade je to Moja mama spieva lepšie ako tvoja a v druhom rade je to kapela Alarms. Takže nech sa páči, poďte k nám, prosím vás. A teda asi prejdeme k tomu, aby som nerozprával len ja, tak tu takú smotanú dáme zlíznuť našej kolegynke, ktorá nás opustila momentálne na chvíľočku. Tak prvé miesto v kategórii A1 súťaži kapiel Žarnovické pódium tento rok získava kapela zo základnej umeleckej školy. A konkrétne je to základná umelecká škola Gbeli a kapela Alan z prvé miesto. Kapela Stratený bubeník. Je to kapela s dievčanským zložením, ktorá vznikla vo februári 2018, čiže taký čerstvý novorodenec. Spojením multihudobničky a milovničky sarkazmu a romantickej speváčky. Neskôr sa k ním pridala šikovná začínajúca bas-gitaristka. Tým jediným problémom však je, že majú túlavého bubeníka. Zahrajú na vlastnú skladbu len ty a ja. Spolu 2 mesiace a chceli by sme vám zahrať čerešne, ktoré ste už dneska počuli, ale my vám tu chceme zahrať také komornejšej verzii. A ešte niečo z našej vlastnej tvorby, tak hádam sa vám bude páčiť a dobre sa zabavíte. Čerešne sú zrelé a môžka pri úzka, nič vám nepomôže,
na dlhý čas. Spýtal som sa, prečo je len Boh. Láska to, čo dáš mi, ti dám, späť ti dám. Spolu skúsme vzťah bez sans a rád. Čo vydržať má to, môže Boleži uši a svoj ľuč. Izba je náš krám a v posteli je miesta pre hostí. Láska to, čo dáš mi, ti dám.
Tu mám poznačené, lebo ja si niektoré kapely pamätám spred tým z ročníkov. Gratulujem. Takže výška veľmi sa zlepšila. Mám tu, že som si to poznačil a ešte tu mám poznámku pri vás, že dievčance, keď si sadkáte pri tam komornom obsadení, ktoré ste mali, aj to bude pekne vyzerať, ja viem, že v tej sukni, hej, čo musíte iné si obliecť, ale keď budete sedieť, tak sa vám bude lepšie hrať a keď budeš mať takto gitaru a takto budeš kopať na ten kopák a keď budeš sedieť, tak oveľa jemnejšie sa dá hrať na ten kopák, potom neprenášaš celú váhu. To je rada od bubeník. Áno, všetko, ďakujem. Môžem, ja si ešte vezmem mikrofón takto, teraz babi zaskúkajú, čo robím. Ja by som veľmi rada poďakovala Daliborovi za to, že aj myslím za limetku, že s nami trávil tie dlhé piatky, kedy sme mali čas do 5. a hrali sme do 6. a celkovú tú námahu, to, čo robí, to, čo vynakladá, ako sa snaží, aká je pre nás opora, keď nám niečo možno niekedy aj nevíde. A naozaj ďakujeme za celkovú tú snahu a ten čas, čo s nami strávil. Ďakujeme. Na Žarnovičskom hrade by sme radi odovzdali diplom za najlepší autorský počín kapele Limetka. Veľký potlesk. Naozaj skriesný a chcem povedať, že naozaj texty prispôsobené veku, na čo si treba dať aj do budúcna pozor.